Naserviloval som vám moje predjedlo, marinovaný losos a grilovaná hrebenátka. Ja som prvýkrát v živote jedol hrebenátku, takže... A dobre to bolo. Toto je moja školská jedáleň, prívar s fašírkou. Nočná mora zo školy. To kričí z jedzma. Ja si myslím, že to bude brutálne celý týždeň. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.